Vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na dve repliky ikonickej a podľa mňa veľmi peknej zbrane Luger P08. Jedna verzia je zo série Legends od Umarexu, druhá je od značky Borner, ktorá na trhu nahradila dnes už neexistujúci Gletscher. Obe zbrane sú CO2 vzduchovky, majú spätný ráz záveru a strieľajú oceľové broky kalibru 4,5 mm. V prípade Umarexu sa CO2 bombička vkladá do zásobníka a pri Borneri do pažbičky. Pri plnení brokov do zásobníka Umarexu sa potiahne dolu úchyt podávača a broky sa plnia otvorom v spodnej časti. Úchyt je potrebné držať celý čas. V prípade Borneru je možné úchyt zaráretovať. Broky sa plnia z vrchu. Na oboch zbraniach funguje manuálna poistka. Obe boli vyrobené na Tajvane zo zliatin ľahkých kovov, takže oceľ na nich nehľadajte. Obe majú plastové črienky, ktoré sa pre neštandardné rozmery nedajú jednoducho vymeniť za drevené. Replika Luger P08 od Umarexu sa v mnohom ponáša na originál. Pri výstrele sa hlavňový komplet pohybuje dozadu a rozborka prebieha rovnakým spôsobom ako pri ostrej zbrani. Pri mierne natiahnutom závere sa pootočí rozoberacia páčka. Záver sa uvoľní a celý komplet je možné posunúť dopredu a oddeliť od cieľa zbrane. Spúšťový mechanizmus je riešený rovnako ako pri originálnom Lugeri P08. Sila zo spúšte sa prenáša cez trojicu pák. Prvá páka preberá pohyb zo spúšte a mení pohyb z vertikálneho na horizontálny. Ďalšie dve prenášajú pohyb od spúšte k záchytu úderníka. Tá druhá z nich uvoľní záchyt úderníka a dôjde k výstrelu. Manuálna poistka blokuje pohyb týchto pák. V závere sa nachádza plynový rozvádzač. Počas cyklu sa pohybuje vnútorná hlaveň, plynový rozvádzač aj pies spätného rázu. Ten sa nachádza v zadnej časti mechanizmu. Pri pohybe záveru vpred jeho trň vyberie brok zo zásobníka a zasunie ho do hlavne. Po údere na ventil prúdi plyn do plynového rozvádzača. Časť plynu vystrelí brok z hlavne. Druhá časť pôsobí napiesť a spôsobí spätný rast záveru. Záver sa pohne dozadu, natiahne úderník a vratná pružina následne spustí ďalší cyklus vloženia broku do zbrane. Po vystrelení posledného broku podávač zásobníka zatlačí na páčku záchytu záveru a záver zostane v otvorenej polohe. Na rozdiel od Umarexu nie je pri Borneri možné vykonať rozborku rovnakým spôsobom ako pri originálnej zbrani. Hlavnou funkciou rozoberacej páčky je zakrytie jednej zo skrutiek, ktoré držia zbraň pohromade. Po jej pootočení sa skrutka sprístupní. Neslúži však na umožnenie oddelenia záveru od tela zbrane.
Na tele sa nachádza len minimum skutočne pohyblivých a oddeliteľných častí. Spúšťový mechanizmus a spätný ráz fungujú úplne inak. Pri výstrele sa pohybuje len vonkajšia hlaveň, ktorá simuluje pohyb zbrane. Vnútorná hlaveň je pevne spojená s telom zbrane a počas výstrelu zostáva nehybná. Brok sa do hlavne nevkladá pohybom záveru, ale až pri stlačení spúšte. Pri jej pohybe sa posunie podávacia trubička, ktorá vytlačí brok zo zásobníka do hlavne. Tento pohyb prebehne tesne pred uvoľnením záchytu úderníka. Po uvoľnení úderníka sa otvorí ventil a CO2 prúdi cez tú istú podávaciu trubičku, ktorá slúži zároveň ako plynový kanál. Plyn vypúdi brok z hlavne a časť energie vyvolá spätný ráz, ktorý opäť natiahne úderník. Manuálna poistka blokuje mechanizmus vo vnútri zbrane a spúšť má citeľne dlhší chod. Po vystrelení posledného broku záver neostane otvorený. Rozdiely vo výkone a presnosti sú medzi oboma replikami výrazné. Umarex P08 má nižší výkon aj presnosť z dôvodu pohybu celého hlavňového komplexu a zložitého plynového cyklu. Borner P08 má vďaka pevnej hlavne lepšiu presnosť a rozptyl a vďaka jednoduchšiemu plynovému cyklu vyšší výkon a je hlučnejší. Je to samozrejme na úkor vernosti, bližšie k originálu má jednoznačne Umarex.